Aká bola u vás minulý rok Veľká noc a aká bude tento rok? No, bude tam velký rozdíl, protože minulou Velkou noc jsme trávili doma v Čechách a teďka bohužel kvůli koronaviru se domů nedostaneme, takže budeme poprvé trávit Velkou noc bez rodiny. A tu jste teda jako kde? My tu bydlíme v Hodruši, ale vždycky na svátky a když máme volno, jezdíme domů za rodinou. Takže budeme tu doma, ale je otázka, kde jsme doma. Tam, kde sa cítite dobre. To sa cítime i tu, takže ja myslím, že to nebude tak strašné. A ako zvykli ste teda tráviť Veľkú noc, keď bolo teda všetko v poriadku, keď ešte nebola pandémia? Aké ste mali doma zvyky, tradície? Tak pečeme tradične mazanec, barvíme vajíčka. Na velikonoční pondělí se schází rodina, kluci šlehají dívky. A je to takové, že se setkáme, popovídáme a ty tradice a zvyky se snažíme dodržovat. A oblievačka, hej, u vás funguje? No, u nás ani tak moc ne. Dělá se to v některých vesnicích, ale zrovna tam, kde jsme v Rajnochovicích, jsem to ještě nezažila. I když by si to zasloužili, chlapci. A ty máš rada Velkou noc? Co se ti na něj páčí? Veľkonoce. Veľkonoce. Čo máš na nich rada? Vajíčka. Čokoládové? Mhm. A počúvaj ma, a zvyknete aj hľadať doma vajíčka, niekde sa poskovávajú tie vajíčka, čokoládové, panáčiky, zajačiky? A hľadáte ich? Asi hej. Mamina? Toto nedeláme. To oni si tak možná nejaké svoje schovávačky, ale tento zvyk nedeláme. Hej, hej. A čo tak zvyknete si teda aj zdobiť doma príbytok veľkonočne? Áno, rôzne zajíčky a vietvičky. Ja sa snažím to tak, aby to jaro prišlo i domů, takže určite jo. A dievčata už kraslice kreslili, takže snažíme sa, aby sme to měli pěkné veľkonoční. Tak tradičně se vždycky nazbíralo prouti, ráno se udělala pomláska a potom se chodilo po kamarádkách. Takže ste chodili ako taká nejaká partia, že ste sa nejako dohodli chlapci a išli ste po kamarátkach alebo po priateľkách? No, když sme byli menší, tak nás chodilo ako více a väčšinou sme chodívali dom od domu a potom čím sme byli starší, tak už sme spíš chodívali jenom za týma spolužačkami alebo za kamarátkami, takže už to bolo ako iné. A čo vám tak zvykli teda dievčatá dať za pošibovku? Tak po půl deci. Potom ten návrat byl zajímavý, vy? A keď ste boli ale menší, že čo viem, že ešte na základnej škole, tak ako či nie? No, tak nejvíce mě potešilo ručne malované vajíčko od ní. Tak to je krásne, hej? Alebo pentlička teda, na pomlásku. Mašlička? Mašlička, přesně tak, no. Stúška. No. Chceli sme sa spýtať, že teda ako bude u vás prebiehať táto Veľká noc? Je to teda také netradičné, aj minulý rok to bolo, tak ako to bude teda u vás? Ako to bolo minulý rok a ako to bude tento? Fú, neviem, my každý rok slavíme tak len v rámci blízkej rodiny, čiže vôbec nechodíme tak, že by sme po návštevách, čiže tento rok asi nebude žiadna zmena. Aj minulý rok ste boli doma? Áno, áno, tiež. A keď teda nebola táto pandémia, tak vlastne ako u vás vyzerá Veľká noc? Fú, neviem, tak asi klasicky šibačka a tak, ale tiež len tak brat, čo ma vyšíbal a tak. Aj oblievačka? Áno, áno, tiež, však samozrejme. Neviem, či máte v rodine malé deti, ale zvykne sa nejak napríklad skovať aj vajíčka, zajačikovia, či sa teda aj u vás také niečo robí? Ja, no tak že nemáme malé deti vôbec, tak nie. Ani niekto zo známy, hej? Nie, tiež nepoznám také. A ako u vás teda, respektíve vyzerá stolovanie? Ako aké jedla varíte, aké robíte? Neviem, šalát zemiakový, údené meso, tiež rezne a taká klasika. Uh-huh. A koláčiky aké? Fú, tiež neviem. No a hej. A robíte sa veľkonočnú výzdobu? O, nie, asi nie. Žiadne vajíčka, žiadne cinky? Nie. Uh-huh. Nie, ozaj. Ani narcisy? Žiadne sviat, nič. Ako bude u vás vyzerať táto teda Veľká noc, pretože dosť teda asi bude netradičná ako je minulý rok, tak ako ju teda budete slaviť tento rok, ako ste ju slávili minulý?
Ja predpokladám, že to bude rovnaké ako minulý rok, že keď sa prejdem po dedine, tak to bude vyzerať ako po výbuchu jadrovej bomby a že tu nebude ani noha a ľudia budú, keď tak v rodinách, asi smutné to bude. Myslím, že budeme zavretí zase. Ani nikto k vám nepríde asi pozrieť vás alebo vy niekoho? Nie, nie. Nie, nebudeme riskovať. Môj otec je síce zaočkovaný už, ale predsa len vo vyššom veku. Ja ešte nie som, ja čakám v čakárni. Nebudem riskovať prípadne nejaké ochorenie, keď zlyháva všetko okolo nás, zdravotná starostlivosť. Tak. A ako ste zvykli slaviť teda Veľkú noc pred pandémiou, keď bolo teda všetko v poriadku? Aké zvyky ste mali, tradície? V podstate v horách. Pokiaľ sa dalo, tak ešte využiť zvyšky snehu, buď vo Vysokých Tatrách, alebo niekde tam, kde ešte bol sneh, na nejakej jarnej lyžovačke. Takže nie také štandardné, že šíbačka, oblievačka, áno? Nie, nie, to som si užila v detstve a to... už teraz je to taká dobrá príležitosť vlastne si užiť také dlhšie voľno. A v tom detstve, ako u vás vyzerali teda tie šíbačky Veľká noc? No, také klasické, s tými všetkými oblievačkami a vajíčkami a šetrením dvojkorunáčok pre šibačov, kupačov. Plus teda návštevy bohoslúžieb aj v rodine a ľudia, ktorí teda chodili, tak bolo to pre nich slávnostné. My sme tiež sa toho zúčastňovali, ale to proste klasika aj na tej dedine. To bolo také milé. A aké jedla zvyknete mávať na tom sviatočnom stole? Úplne klasické slovenské udené vajíčka a rôzne syry. Aj zemiakový šalát? Musí byť. A koláče, aké zvyknete piecť? Ja už teraz nepečujem. Alebo tak keď ste. Tak, my sme taký dobrý susedský činžák a my si tak vzájomne obdarujeme so susedami, takže uvidím, čo pristane na stole. Ja pečujem krtkovú tortu. Je to dobré. Tak to je super, takéto pekné vzťahy. Áno, áno. A robívate si aj teda veľkonočnú výzdobu? Takú drobnú, áno. Hej. Je to také, že žiada sa človeku už po tej dlhej zime niečo mať také pekné, žlté, červené v byte. A z čoho spočíva teda tá výzdoba? Čo tam máte? Zase klasika, vajíčka, malované, no už teraz väčšinou umelohmotné, také, čo mám. Veľmi také... Nie je veľmi okázalé zase. Decentné, hej. A ako dlho pred tou Veľkou nocou tu zvyknete si teda vyzdobiť príbytok? Dneska som vyložila. Dneska. A začínam upratovať.